Čaute ľudia. Ok, čaute ľudia, dneska zvítam u ďalšieho videa. Máme také špeciálne video, znova ďalší unboxing. V minulom videu ste mohli vidieť, neviem, kedy som to video už natáčal, ale ste mohli vidieť, ako som si kúpil tieto karty. A trocha som sa s nimi učil, už troška som pokročil s kartami. Chceli nejaké triky, tak by som mohol ukázať. A mňa tu baví, máme ďalšie karty. Tentokrát viac menej špeciálne upravené. A môžeme si, už kamera vám prišiel, tak si môžeme ich otvoriť. Poďme si otvoriť, ja už sa neviem dočkať. Je to akože celkom ťažké, je tam toho dosť oveľa viac, ako tam bolo minule. Toho. Takže ako prvú vec vytiahnem. Riderbags, yes, bicycle riderbags. Oni sú už aj otvorené. OK. Asi to tam prihodili. To je bicycle riderbags, čo som celkom rád. To sú z vyššej série ako standardky, ako tam písali. Potom, fuj, to smrdí. Máme nejaký balík. Ale je to všetko už otvorené, lebo mi to customizovali podľa mňa, ako som to aj chcel, takže toto dám doprečo. Joha, máme tu ešte k tomu takéto čierne riderbags a ešte takéto karty. K tomu sa dostaneme, že o čo tam ide. Tu standardky. Standardky a čierne riderbags. Tu máme ešte nejaké speciálne karty a toto typujem, že bude... Čo to je toto? To je nič, toto viem. To je návod na použitie stripper decku. No, ľudia, ja sa strašne teším. Toto sú špeciálne karty, to si ešte otvoríme. A ja som proste nedočkal. OK. Tieto standardky... Teraz nemám šajnu, že čo je čo. Toto by mal byť, jak pozerám... Toto by mal byť invisible deck. Jo, toto je invisible deck. To vám poviem za chvíľu, v čom to spočíva. Toto je stripper deck. A toto sú tie dva balíčky, ktoré nám dali. Áno, už tam mám jasno. Toto sú dva normálne balíčky, tie nebudú ani moje, tie dám môjmu bratovi jeden a druhý dám kamarátovi. Tie nás teraz nebudú zaujímať, tu tie ani otvárať nebudem, pretože normálne balíčko ste už videli. A poďme sa vrhnúť na ten invisible deck. Invisible deck, ja vám prezradím aj tam z toho balíčka. Ono ide o to, že tam je taká ako keby špeciálne lepidlo, takže keď sa z neho idete, tak to vyzerá ako keby všetky karty boli otočené. Takto. Počkaj, ja si to ešte skontrolujem, že to je tak, jak si myslím naozaj. Áno. Áno, je to presne tak, jak si myslím. Fuj, smrdí to. Smrdí to strašne. Dobre, nevadí. Oni to robili asi custom ten invisible deck, takže to není úplne. Poďme sa vrhnúť na stripper deck. Toto je akože úplne extrém. Keď som toto videl, tak to musí práve, že toto určite chcem. Svoje stoličko, vám bolia nohy. Dobre. Ideme si ho teda otvoriť. Kde sa to otvára? Tento stripper deck je Tento stripper deck je veľmi špeciálny balíček kariet. Je to úplne normálny balíček kariet. Až na jednu veľmi veľkú výhodu, viete akú? Poďte sa, zoberieme napríklad toto ESO, a teraz pozrite, dám ho niekam napríklad do stredu. A teraz sa pozrite, keď cítim to ESO, že tu je niekde, alebo keď si zoberiem ten balíček, tak mal by som to ESO vedieť, úplne jednoducho takto vytiahnuť z balíčka. Toto je úplne ultimátny balíček. Tomto presne, takže ja ho žolíkom vyhodím, lebo žolíkom nemala nikto. A zamiešame ho. Dobre, zoberieme si napríklad toto ESO. Teraz sa dojete na môj napríklad niekam do stredu. Teraz stačí iba... A dve karty tu mám. Ešte toto ESO som dal zle. Chápete ten princíp? Teda princíp nie, ale... Chápete, vyberieš si niekto kartu. Ja si pomedzi toho otočím ten balík, bez toho by som otočil všetky tie karty. Vyberiem si kartu. Hodím ju tam, napríklad niekam do stredu. A teraz pozrite. Viem,
je úplne jednoducho z toho očkajteľa. Toto je brutálne. Poslednú vec, ktorú si tu dneska otvoríme, a to je tento maličký balíček kariet. Jo, máme tu zo pár takých kariet. Ono by ste boli bývali povedali, že ou, že sú to úplne normálne karty. Ale keď sa na to pozrieme, tak hneď tu vidíte. Je tu blank karta. Ďalšie 4, 5 blank kariet. 5 double back kariet. A dúfam, že vysplnili moje prianie. Tieto blank karty sa budú veľmi dobre využiť. A toto sú ešte double back karty, ktoré sa tiež budú dať využiť. Double face karty budem tiež vedieť veľmi dobre využiť. To sú celkom užitočné karty, len až na to, že trocha inak, jak som im napísal, nevadí. Myslel som, že tam budú, no to je jedno. Pre jeden trik som potreboval jedné karty a nevydalo. Nevadí, dobre. Čo k tomu viac dodať, ja ďakujem, že ste si toto videjko pozerali, bude to asi dosť krátke videjko. A vidíme sa na budúce. Čaute.